Čau Michal, Ahoj. Vítam ťa v mojom podcaste v ďalšej časti. Vítam aj Igora, ktorý je tu v pozadí. Čau. Vítajte pri ďalšom dieli môjho podcastu. V dnešnej časti by som chcel, Igor predstavil svojho kamoša a môjho budúceho kamoša Michala Neubauera, ktorý je vlastne bývalý šéf-kuchár. Dobre hovorím? Šéf-kuchár luxusných reštaurácií a prešiel od miešania kašičiek a polievok ku miešaniu betónu. Áno. Čiže vítam ťa, to v skratke je o tom. A ešte sa zaoberáš nejakými dekoráciami a niečím takým špeciálnym, ale to mi povieš ďalej. Ty si spojil varenie s betónom a s dizajnom. Vieš mi povedať niečo o sebe pre mojich poslucháčov a divákov, že kto si, čo si a ako si sa dostal najprv k vareniu a potom ako si prešiel svojou cestou k tomu betónu, lebo toto je taká brutálna vec, že čo ma zaujíma, lebo to väčšina ľudí. Ku tomu vareniu som sa dostal klasicky škola, išlo to ďalej a po ukončení, v podstate po maturite som išiel do Talianska, tam som bol chvíľu a potom ku takému už lepšiemu vareniu som sa dostal v Rakúsku. Za týždeň? Za týždeň to nebolo. A keď som v podstate dve sezóny odpracované v Rakúsku, nie v Rakúsku, ale v Taliansku. Po tých som sa rozhodol, že teraz zostanem na Slovensku, ale na Slovensku ako to funguje. Prvý mesiac som dostal výplatu, potom 2 mesiace nič. Tak som zbalil saky-paky, išiel som do Rakúska. Za posledné práchy som sa tam dostal. No a tam zhodou okolností som sa dostal do dobrej reštaurácie, kde som chytil prax, naučil som sa aj reč. To bolo celkom záhul, lebo som bol nútený sa učiť tým, že som mal celý kolektív hovoriaci po nemecky, takže tam som sa trošku dostal do tej nemčiny, čo mi potom ďalej pomohlo aj na lepšie pozície. No a tým, že to bol tiež 4-hviezdičkový superior hotel, tak som sa naučil aj, ako taká správna gastronomia má vyzerať. Tie základy tam bol celkom rýchly postup priebehu roka, necelého roka som išiel od tej studenej kuchyne, kde každý začína, ako mladý studená chalan. Kuchyňa, mal som tu kamoša Davida, ktorý začal tiež ako špecializácia studená kuchyňa. A v podstate tam som tým, že väčšinou buď niekto odišiel, alebo niekto ochorel, alebo aj potom kolegynka išla na matersku, tak som sa postupne prebil od v podstate to gabaže, čo je francúzsky výraz pre tú studenú kuchyňu, až po tie prílohy a ďalej na, čo sa týka iba spracovania mäsa. No, keď som sa už naučil, alebo som si ešte vtedy myslel, že som sa naučil dosť, som začal hľadať ďalšiu takú výzvu, tak som pokračoval 5-hviezdičkového hotely a tak ďalej. Si šiel ďalej, hej? Čiže si prešiel zo 4-hviezdičkového rakúskeho hotela do 5-hviezdičkového rezortu, alebo čo to bol hotel? Výplata išla rapidne dolu, zodpovednosť išla hore, kvalita išla hore, takže človek sa učil. Si vymenil skúsenosti Tak, áno. Ja som to bral viac menej o tom, že sa to chcem naučiť a v takých dobrých hoteloch a reštauráciách sa človek učí. A nejde tam kvôli zárobku, tým, že už tých 55 hodín týždenne, čo bol ten základ v tej pracovnej zmluve, tak tam sme išli bežne čo bol ten pík tej sezóny, tie 3 mesiace, keď boli oproti hotelu. Boli opery a divadlá tam v Salzburgu, tam sú ten čas, kedy je to... Je to také chudobné mesto. Je to veľmi také chudobné mesto a kedy oni v podstate tam majú tie predstavenia a tieto veci. Keď ľudia dávajú 5-10 tisíc za vstupenku na tú operu, tak potom chodili ku nám sa napapať. To boli ešte šilingy, alebo to boli... Nie, to bolo v eurách. To už boli eurách. A keď tí hostia prídu o nejakej tej 9, od tej 8 do tej 10 boli väčšinou len tak, že sa prišli nájsť a keď tam bolo 7 až 9 chodové menu s doprovodom a so všetkým. Takže ono to trvalo. Normálne mažoretky, všetko od A do Z, že 7 ľudí okolo stola. Áno.
neskutočné peniažky sa tam točili. Sami... Tak ale si dostal veľa menej peniazy. Tak, ale ja som z toho nič nevidel. Si dostal skúsenosti. Áno. Rakúske skúsenosti. To je ten benefitný systém. Oni majú taký kvalitný, ne? Ten sociálny. Sociálny. Ale tak. Čím viac robíš, tým potom som to využil ďalej v tej kariére. A ešte otázka, v Taliansku sa naučil aj po taliansky? V Taliansku som sa naučil po taliansky. Tam to išlo relatívne rýchlo, lebo ja som ešte prvýkrát, keď som tam bol, ja som bol medzi 4. 5. ročníkom, keďže som chodil ešte na nadstavbové štúdium, tak sme si urobili taký 3-mesačný výlet cez školu. Aha. A ja som... Učiteľe vedeli o tom, hej? Áno. To bolo aj cez školu organizované všetko. Moja sestra chodila na školu. Tým, že ten prvý rok, ja som sa tam nejaké tie základy naučil a druhý rok som potom chodil ešte aj na jazykovú. A keď som tam išiel ďalší krát, tak už to bolo také lepšie. A kde to bolo v tom Taliansku? Kúsok od Benátok. Aha, tam hore. Takže hej, hore. Super. Takže tam to bolo tiež celkom zaujímavé. Pekné, ale taliančinu už som viac menej pozabudal, tak rozumiem. Buongiorno, espresso, italiano. Relatívne som dobre vedel, ale tak ako som sa to rýchlo naučil, tak som to aj zabudol. Ale akože rozumiem, ale tak 2 týždne by som asi potreboval, kým som tam prišiel. A potom si šiel do Rakúska, v Salzburgu a tam si ostal? V tom regióne? Tam som bol tých necelých 6 rokov, asi priamo v Salzburgu. Pekne. A potom už na sezóny, tým, že som ten byt, čo som mal v Salzburgu prenajatý, tak som ho pustil. Kúpil som si doma na Slovensku byt, tým, že som už rozmýšľal, že idem sa vrátiť nejako na tú našu Slovač. Čiže koľko rokov si bol dohromady? Vonku? Alebo koľko rokov si robil šéf kuchára? 8 rokov? 8 rokov Rakúsko. 2 roky Taliansko. 4 roky ešte Nemecko. A ešte Nemecko. A v Nemecku čo? Čiže z Rakúska si povedal, že dosť málo peňazí, ideme do Nemecka? Viac menej Rakúšania lepšie platia. Aha. Ale v Nemecku som robil čosi mimo gastronomie, čosi iné. Aha. No tak ja som napríklad elektrikár. Ja tiež by som chcel zrobiť elektrikára do Nemecka. Ty si elektrikár? Nie som elektrikár, ale robil som v podstate elektrikára. Ale mohol si robiť aj. Áno. Tým, že ja som mal dobrú nemčinu, zhodou okolností cez jedného kamaráta som sa dostal. A len tak medzi rečou som spomenul, či tam nehľadajú niekoho, bo mi rozprávali, ako dobre zarábajú. Hej. No a z reči do reči, ja už som bol v Nemecku, robil som elektrínu. Chlapci sa teraz majú dobre v Nemecku a v Rakúsku. A priamo pod Nemce sme robili, takže tam boli aj dobré zárobky. No ale všetko na živnosť, takže ono to na papieri to vyzerá všetko pekne. Aha. Veľké peniaze prichádzajú, ale aj veľké odchádzajú. Aj. Keď si človek platí ubytovanie, strávu, všetko alebo dane ešte na Slovensku. Tak, ešte dane. Paušálne výdavky asi dokopy žiadne, aj tie pár eur, čo ti by. Takže toto bolo celkom záhul, že sa len točili tie peniaze a človek z toho nič nevidel. Uh-huh. Rodinka sa mi začala rozrastať, to znamená, že prvé, potom druhé dieťa. No a... Čiže si ženatý, máš 2 deti, krásne. Tak. Chlapcov? Či mix? Mix mám, prvého som mal syna, teraz už má 5 rokov a dcera mala teraz nedávno 2 roky. Pekné. Takže ako sa narodila, alebo ako sa mala narodiť už dcera, tak som zostal doma. S tým, že som si našiel v Tatrách ešte pozíciu zástupcu šéfkuchára, tiež ešte v jednom hoteli. Ale to bolo viac menej trápenie ako robota. A kde? Ja radšej nepohovoríš. Tak ako hotel Atrium v Tatrách. Tá mentalita tých zamestnancov na Slovensku. Ja to veľmi dobre poznám, lebo ja som robil pre Aquacity a pre ich hotely a tak ďalej, čiže chápeme sa, čo tam ide. Hej. Čiže keď nie si televízny šéf kuchár, tak z peniazy nedostaneš. Akože o peniazoch to nebolo. Tam zase som mal relatívne dobrý zárobok, na to, že na Slovensku, hodiny, hej. No ale celkovo tá kvalita tých surovín na Slovensku a ten prístup tých zamestnancov, keď si chcel robiť niečo dobré, tak si bol za najväčšieho... To oni boli proti, lebo nemajú radi. Na Slovensku nikto nemá rád zmenu a nie to ešte zmenu k lepšiemu. Čiže to je viac roboty. Čím lepšie robíš, tým viac roboty vyrábaš pre ostatných a to väčšina ľudí nezvláda. Tým pádom, dobre, super, sme sa bavili o tom Nemecku, sme na Slovensku. Sme prešli od elektrikára až po šéf kuchára na Slovensku. Aký je rozdiel medzi Talianskom, Rakúskom, Nemeckom a Slovenskom? Lebo máš 4 krajiny za sebou ako šéf kuchár.
Respektíve taliansko ako kuchár, ale... Taliani, ako takto? Dajme tomu z gastronomie, pohľad gastronomie a potom tí ľudia. A ten stav okolo toho, lebo v podstate si bol súčasťou väčšieho stavu vždycky. Hej. Taliansko, čo sa týka úplný basic. Talianská kuchyňa je úplne jednoduchá, čo sa týka na prípravu, čo sa týka ingrediencií, veľmi úplne jednoduché suroviny a hlavne kvalitné. Hlavne o tej kvalite to tam je. Ku tým ľuďom to sa dostanem, ale čo sa týka gastronómie v Rakúsku, úplne iný level. Čo sa týka, tam aj veľa vecí oni majú dotiahnuté, čiže na tú francúzsku, veľa vecí majú spojené aj s českou alebo slovenskou kuchyňou, čiže oni tam majú tie knedliky, také bôčiky a rebra a takéto veci, keď už sa do tej klasickej rakúskej kuchyne, šnicle a podobné veci. Takže tam je to aj z tejto stránky zaujímavé, ale keď je tá vyššia gastronomia, tak to je, myslím, že celosvetovo sa to viac ťahá tak do tej, tam som pričuchol potom už ku tej lepšej gastronomii. No a v Nemecku tam som robil elektrikára. Minimálne ochutnať. Ochutnať áno, a nie je tam taký problém ako na Slovensku, že sa človek nemá kam ísť nájsť. Aspoň ja... Kebab je na každom rohu. Áno, ten kebab je aj v tom Nemecku a ten kebab chutí úplne, to sú normálne iné svety. Aj keď zoberieš už len ten kebab, ako ho dostaneš na Slovensku, ako ho dostaneš v Nemecku. Na Slovensku zaplatíš... Hej, zaplatíš za 5 eur, už len tá cena, 5 eur zaplatíš za taký malý šulek a tam za 5 eur dostaneš raz takú bombu. Proste, a čo sa týka aj toho kvalitného spracovania, že tá je chuť, aj všetko, proste, neviem, úplne svety medzi tým. Na Slovensku si už jedol normálny kebab? Asi nie ešte. Taký, že by si ho porovnal s tým poctivým Dobrý kebab som jedine v Čadci, pochádzam z Čadce, a tam je to originál od Turka, takže on si sám si robí aj pitu, aj tie chleby, aj všetko. Takže tam je to trošičku, ten jeden je tam. Môžeme zrobiť reklamu. Čečania vedia na kolene. Dobre, čiže sme tu. A čo sa ešte Slovensko? A Slovensko, gastronomia, problém, veľký problém. Najväčšia gastronomia je bufet na večeru. Hej. A najväčší problém hlavne zohnať kvalitné súroviny, lebo tie ceny, čo si pýtajú za to, tak je neadekvátne ku tomu, čo reálne. Ono to nebadať. V tých obyčajných obchodoch tu sú ešte dobré. Ale to, čo si dokážu niektorí dodavatelia, čo si dovolia poslať do reštaurácií, tak to fakt, to je nonsens. A pýtajú za to neskutočné peniaze. Takže tam bol najväčší taký problém vždycky zohnať kvalitné suroviny. No a čo sa týka toho stafu a tých ľudí? Tých ľudí, tam to bolo... Taliani, uvoľnená situácia, každý všetko, sranda. Manžáre. Po obede, ale aj tak, ja im závidím ten spôsob toho myslenia, lebo nemajú toľko stresu, nestresujú sa. Sú uvoľnení aj v takých situáciách, že ja som chytal už nervy za nich, že to neriešia. A oni to proste berú na ľahkú váhu. Alebo možno to len nedávajú najavo, na vonok, ale taká inakšia tá mentalita. Trošku taký bláznivejší, to slniečko robí svoje. A potom Rakúsko, Nemecko celkovo takto dám dohromady. Tí zamestnanci to berú, ako keby to bolo ich. Že proste sú zodpovední, dokážu sa nadchnúť pre spoločnú myšlienku, to znamená, že aj tí zamestnávateľia... Za vyšší cieľ, za vyššie dobro. Že je to aj tí zamestnávateľia ich neberú ako nárade, v podstate. Vieš, ako to myslím, že v podstate takto, ale berú ich ako svojich spolubojovníkov, tak to nazvem, a že dokážu potom ich obrátiť na to, že chcú, aby to napredovali. Je to tam taký fakt, že až taká zomknutá atmosféra. Nie všade, samozrejme sú situácie a gastronomia je špecifická v tom, že je tam stres od rána do večera. No, to ja chápem. Veľa hodín, etc. Taký bežný pracovný mesiac, je tam 360 hodín.
Takže a keď už sezóna pokračuje, tak fakt tam sú také situácie, že kvôli takej malé veci sa tam začne vrieskať, hrnce lietajú a podobné No veci. tak hej, to bol stres level 6000. Hej. Antistres rituál by im trvalo od Igora. Áno, presne. Nemáme tu ale Igor nám to... Máme všetko. Predtým sme si dali 3 antistresy, 2 Red Bully, 4 piva a 3 deci. No a ďalej? A Slovensko? No a Slovensko... To je kapitola. Nechcem paušalizovať, ale veľa ľudí je v podstate, že tú robotu v tej gastronomii, tým, že ako to je ohodnotené a aký je prístup tých majiteľov, tak to berú v podstate len ako robotu. Ísť, čo najmenej odrobiť a ísť domov. Uh-huh. A potom čakajú a pozerajú len na tú výplatu, nie na to, čo tam reálne sa dá zrobiť. Nevravím na každého, ale je tam drvivá väčšina tých ľudí je na to, takto nastavená na to. Aký je tvoj názor ešte na degustačný pohár? Ako to berú v Taliansku, to berú samozrejme, že môže si dať prosecco, víno, čokoľvek ku jedlu dobrému. V Rakúsku predpokladám asi takisto, či? Ako myslíš v rámci jedla, keďže si šéf kuchár a chceš ponúknuť dobré mäso, tak k tomu si dáš červené víno alebo biele víno alebo niečo odporúčané. Ako doprovod, áno. Ako doprovod, no a na Slovensku v podstate nemôžeš si dať ani nič, jedine, že si veľmi odvážny. A čo si myslíš, že šoferovanie, hej? Áno, hej. V rámci šoferovania, neviem, ja som... Alebo blbá otázka. Nikdy som nepil pri šoferovaní, aj keď som mal povolené možno jedného radlera, ale nie som taký, že teraz, že áno, sadnite si za volant, lebo to je, neviem. Pri šoferovaní si nepil, pri šoferovaní... A počas šoferovania? Počas šoferovania tiež nie, ani pred šoferovaním. Chodil si do Nemecka, nemali ste partiu 16 ľudí v dodávke, 4,5 deci za 4 minúty? Ja osobne nie som z tých, že teraz pijem. Mal som obdobie života do tých 24-5, kedy som požíval excesívne alkohol. Ako každý, hej. Ale potom trénoval som, až som dotrenoval a potom to tak seklo, že fakt teraz už musí byť, že si dám ten alkohol. A nemám rád to, čo to so mnou robí. Nie myslím len druhý deň, ale celkovo taký vplyv na mňa. Necítim sa potom komfortne, keď si retrospektívne spomínam na to. Dobre, takže sme tu, prešli sme hotely, prešli sme šéf kuchárov. Čiže ja by som teraz, ako si sa dostal, povedz mi, od miešania polievok a zemiakovej kaše ku miešaniu betónu. To ma veľmi zaujíma. Ale ešte medzi tým bolo to Nemecko, predpokladám, stavebná oblasť, elektrikári, ale ako sa tam dostal? Čo ťa k tomu viedlo? Aký nápad? Či bol vyhorený, alebo potreboval si zmenu, alebo už si nechcel vidieť panvicu, alebo... To vyhorenie prišlo, keď sme mali v podstate v poslednom hoteli, čo som robil v Rakúsku, tak prišlo také vyhorenie, keďže robíš 360 hodín a tak ďalej. No a stále viac a viac zodpovedností. No a v konečnom dôsledku potom to dopadlo tak, že ja už som mal také stavy, že som prišiel na izbu, buchol som za sebou dverami, sadol som za one a som sa rozhreval jak malé decko, bo som už nevedel kam. Tak som si povedal, že už do kuchyne nechcem ani pachnúť. No a akurát, jak sa nám narodil syn, tak som sa vrátil na Slovensko, tým, že som už mal nejak tak zariadený a prerobený byt, tak sme mali nejaké to útočisko a začínal som pozerať, že čo by som chcel robiť a zhodou okolností prišla tá ponuka do toho Nemecka, tak som na určitú dobu som si vravil, dobre, privyrobím si. Z toho privyrobenia bolo cez 4 roky nejako. Plus minus. Tak, hej. Tak som si privyrobil. Medzičasom sme sa presťahovali na východ, lebo ja som pôvodom z Čadce, teraz som kúsok od Kežmarku v Mlynčekoch. No a takto, ako si sa vyrobilo, ale čo som s tým chcel povedať, že jak som sa dostal ku tým betónom, keď sme stavali ten dom,
Tak, Si postavil dom, hej? tak. Už mám domček. K tomu Tak, ale tam som si zariadoval kuchyňu a tým, že ja som mal pôvodne v svojom byte som mal nerezovú pracovnú dosku, čo bola nešťastné riešenie pre domácnosť. A dobre to vyzeralo, ale údržba celkovo takto nie je to také žiaduce. Tak som rozmýšľal, že čo navrch, ako pracovnú dosku a na Pintereste samozrejme, kde hľada človek inšpiráciu, tak som našiel betonové pracovné dosky a tým, že ja som si tu dával naceňovať na moju kuchyňu a keď mi zahlásil, že chce 4700 € za pracovnú dosku. Nie, to si spravím sám. Si v Krompáchoch za to pred pár rokmi kúpil byt si, čo? Pracovnú dosku. Tak, ako tú kuchyňu nemám nejak extra veľkú a keď mi povedal takú cenu, tak som si sa rozhodol, že to spravím sám. Tak som si to začal študovať, čo to obnáša a tak ďalej. Čím človek viac vie, tým vie menej, lebo tú komplexitu toho, čo... Nevieš, tak. A tú komplexitu toho som si uvedomil až potom, keď som sa rozhodol, že idem do toho, ale som si povedal, no čo, vyskúšam, jak nie, tak dám nejakú kamennú. Vyskúšal som, vyšlo to, no a od toho momentu, keď som si spravil tú pracovnú dosku, po teraz 4 roky. Malé technické problémy sme museli vyriešiť. Trošku sa prehrávajú tie Sony kamery. Full frame, ale stojí za hovno, to máte reklamu. Čiže pokračujeme v tom, kde si skončil. O tých betónových doskách si rozprával o domácnosti. Pracovnú dosku betónovú si spravil do kuchyne. Tak. Ušetril si 10 000 €. Či? Tak, už 4 som si ušetril určite. 4? To je pekná. 4 som si ušetril. S tým, že to som ešte robil s takým tým základným betónom. Povedzme si to na rovinu. Hovoril si, že kalkuláciu na dosku si dostal 4800? 4,5, 4700 plus minus a zrobil si to za 4. Je to fakt také lacné, alebo to je len také tvoj začiatočnícka šťastie začiatočníka? Nie, šťastie začiatočníka nie. Vtedy som ešte v podstate urobil taký jednoduchší ten betón. Nedalo sa tým, že na Slovensku takéto niečo sa v malom nedá. Nie sú na to špecializované obchody. Tak je problém aj tie suroviny zohnať. Aj ten cement a tie vystúže a všetko. Cement ako taký, dobre, keď tu 42,5 R-ko, čo je ten z tých lacnejších ten najlepší, tak tam nie je problém ho zohnať, ale potom už tie prímesi, čo sa tam dávajú, čo som ešte zo začiatku vedel, že by to tam malo jesť, ale som nedal, lebo sa to nedalo zohnať, čo je mikrosilika, metakaolín, rôzne pozulány, ktoré zušľachťujú ten betón a dodávajú tomu v podstate aj tú pevnosť, aj tie vlastnosti, ktoré majú. Čiže ten betón, s ktorým už teraz pracujem, to je vysokohodnotový betón, ktorý je nenasiakavý a tak ďalej. Čiže ty cítiš kuchyňu tak, keby si na chodníku jedol, aj teraz momentálne. Máš problém, musíš vymeniť kuchynskú dosku, či nie? Nie. Aj tá povrchová úprava, čo tam je použitá, tak zabraňuje tomu, aby v podstate tie masnosti, tie tekutiny v podstate nasiekli do toho betónu, ale to bol ten problém, ktorý som mal ja ešte na začiatku, takže ten betón, ktorý som vyrobil sám sebe, tak bol ešte taký jednoduchší. Teraz s tým betónom, čo pracujem teraz, tak tam už je odolnejší voči nasiakaniu a voči takýmto vplyvom. A tá povrchová úprava, ktorú používam, je reaktívna. To znamená, že reaguje s pohyvom v tom betóne a vytvára v podstate kryštalickú vrstvu na vrchu, ktorá zabraňuje tomu, aby tie oleje, voda a toto presiekavalo dovnútra, čiže proti tým škvrnám a takýmto vplyvom. Dobre, takže máme nejaký štart, potom si postupne zistil, predpokladám, že sa dá na tom aj zarobiť. A to si zistil ešte predtým, jak si zistil, že to nie je až také jednoduché, ale potom. A toto zhodou okolností. Aký bol vlastne tvoja cesta od tvojho stolu až k tej firme, ktorú si sa začal zaoberať, Bettelart? Tým, že tak ako že zhodou okolností som vonku pred domom som to robil, lebo som nemal žiadne priestory a v garáži tým, že
mám garáž na jedno auto, tak sa mi to nedalo vprátať tam a tiež tam je to vyspadované, takže podlaha nie je rovná, tak odlieval som to vonku na záhrade. No a akorát išiel sused okolo a mi vraví, keď budeš také čosi vyrábať, tak sa s tým začneš živiť. To bolo prvý ten moment, kedy mi to začalo ísť hlavou. A odtedy som to už proste držal teraz 4 roky v hlave len s tým, že ja som z tých ľudí, že som taký fakt, že perfekcionista, že kým to nemám perfektne, tak nemôžem. To zapričinilo to, že som 3 roky sa zapodieval tým, ako urobiť ten najlepší betón a nie ako rozbehnúť firmu. Aha. Čiže tam sa trošku zacyklil iným smerom, ako som mal ísť. Ale teraz už mám aspoň vychytaný ten betón. No a v podstate nejako november, december som už bol na 100% rozhodnutý, že idem do toho. Začal som si hľadať priestory, kde to môžem vyrábať a od januára som to rozbehol oficiálne. Od januára tohto roku, ne? Od januára tohto roku. S tým, že kým si človek vytvorí nejaké to portfólio, nejaké výrobky, niečo, aby si to dokázal vôbec odfotiť, niečo, čo som mal aj ja urobené doma, niečo, čo som pre známych robil, pre rodinu, tak tam mám nejaké vecičky a pomaličky sa to už začína rozbiehať. Tým, že je ten segment tých vecí, ktoré vyrábam, taký trošku finančne náročnejší. Aj časovo náročnejší a hlavne tými materiálami. Nie sú to lacné záležitosti. Hlavne tie prímesy do toho betónu a aj to know-how treba mať, takže všetko to má nejakú svoju cenu. Predpokladám, že si nedoniesol žiadnu pracovnú dosku ukázať. Pracovnú dosku mám tu len takýto kúsok, výrez z toho. Ukáž. A v podstate tie viem... To jedno ľahko zobral. To má tak 3 tóny. A ono nie je to ľahký materiál. Nie je to ľahký materiál ale keď si zoberie ani ten mramor alebo kameň, tak je to v podstate taká istá váha. Vieš čo, ale aby som chcel takú malú dosku normálne do kuchyne na rezanie. Neviem, či je dobré rezať na tom, lebo si utupíš nožiky. Najlepšie je na drevene. Nebudem flexov rezať. Kľudne ti to tu nechám. Nie, ďakujem. Kto to bude čistiť? Môže to ísť do myvačky. Otázka, akože prakticky by sa tomu nemalo nič stať. Teoreticky by sa tomu nemalo nič stať, prakticky sa to môže... Neskúšal som, preto hovorím teoreticky, lebo tú prax nemám za sebou. Teraz si ma dobre dostal. Hej. Dobre, ale tak akože pracovnú dosku takú nedáš do myčky. A takúto klasickú údržbu urobíš jarou, žinkou a normálne bežné prostriedky. Hlavne jediné, čo je zabijak na to, tak je ten odstraňovač vodného kameňa. Aha. Lebo ten obsahuje kyselinu chlorovodíkovú. A tá rozleptá ten betón. Kyselina chlorovodíková? Chlorovodíková, áno. To je tým pádom, že už som to vedel aj povrchová úprava, ktorá sa robí, napríklad keď robím exteriérové schodiska alebo nejaké veci, keď potrebujem zdrsniť, aby to nebolo hladké. Aj keď sa to vyťahne z tej formy, tak ten povlak, ktorý je v podstate na spodu tej formy, čiže ja to zrkadlo vždycky robím. A čo bude potom na vrchu, tak zriedenou kyselinou chlorovodíkovou v podstate stiahnem tú, lebo to je len taká jemnočká vrstva na vrchu, ktorá je ľahko poškrbateľná. Potom to stiahnem tou riedenou kyselinou a následne doleštím a tá povrchová úprava ide na vrch. Ale ja to na margo toho som sa pýtal, lebo si Igor mi rozprával, že sa ti stal nejaký prúser. Áno. Keď všetky vzorky v kufri v aute. Bol som ešte na jednej zákazke, kde sa im podarilo pri ukladaní poškrabať schod a tak som to bol vyspravovať. No a tým, že mali tú povrchovú úpravu kyselinou chlorovodíkovou robenú, čiže to bolo leptané, aby to nebolo šmiklavé, tak som im mal v aute, používal som ju a jak som dal ten kanister, 5-litrový kanister, ešte 3,5 litra tam bolo vnútri, zatvoril a jak som ho položil do auta. Ešte si vrajem, dobre, však idem iba domov. Samozrejme, išiel som jak šalený,
A v kufri sa mi... 50-kou, samozrejme. Prosím? 50-kou. Áno, 50-kou, áno. Okresky do 90 km. Normálne Ninja korytnačka. Ale už, jak som parkoval domov pred dom, tak mám trošičku tak do kopca toho prijazdovú cestu, tak sa mi preklopila dopredu. A tým, že v aute bolo horúco, tak kanister nafúklo, vystrelilo štupel, alebo uzáver. To mi vyteklo. Našťastie v kufri v aute mám tú gumenú vaničku. Ja som sa chcel spýtať, či máš dieru v aute. Nie. Aspoň po Austráliu. Nie, tak ako mám tam tú gumenú vaničku, tá je našťastie odolná voči kyselinám a takto. Ale všetky tie vzorky, ktoré som tam mal, tak tým, že to leptá ten betón, tak boli zničené, znehodnotené. Ja som sa ešte vtedy ponáhľal, tak si ma mal vidieť, jak som to vyhadzoval z kufra z auta. Všetky tie vzorky, až mi bolo do plaču z toho, ale plakal som z toho, že ma tá kyselina skôr štipala v tých očiach. Takže... Ale si mal šťastie, že sa to nestalo inde. Hej? To je... Ešte pred domom je to celkom dobré, že môžeš zareagovať. No? Kyselinka, keby sa ti to na pol cesty stalo, keď ideš poctivo 50-kou cez dedinu a 90-kou po okreske. A potom som následne na to vyhádzal z auta, ešte som 2 hodiny sedel v tom aute, takže to bolo zaujímavé. Som sa potreboval dostať na iné miesto. Ešte som to asi mesiac som to vetral a našťastie len na jednom kúsku sa mi to prelialo do sedačky. Ale tam to vyschlo. Tam to vyschlo, hej. Betonovú sedačku som si spravil teraz. Som stiahol, otvoril som auto. A to aký zápach to má? Taký jak vajcovka? Neviem. Kyslý? Kyslý, taký nepríjemný. Teraz je to ešte trošičku cítiť, ale už je dobré, už som to viac menej vyvetral. Ale ešte stále nechce chodiť. Dobre, čiže robil si tie vzorky, robíš pracovné dosky, špeciálne veci. Aké produkty vlastne vyrábaš? Ne? Poďme sa chváliť, lebo však... Poďme sa chváliť. No, všetko, čo je na mieru. Dobre, a čo chcú najviac ľudia? Pracovné dosky, stolíky. Tak to máš dobre zase, lebo si v Tatrách. Pod Tatrami, čiže tam máš asi tých najbohatších ľudí zo Slovenska. Vedia, čo si majú, kde majú prísť. Bratislava, tam to všetci okolie majú s výhľadom na Tatry. Stolíky, parapety, obklady, krbové obklady. A stolík potrebuješ vysokozdvižný vozík na to, nie? Nie, s tým, že viem to v podstate od tých 2 cm a dá sa to aj tenšie, ale tie 2 cm sú také štandard. A ten stolík, dobre, závisí od rozmeru, ale tak sa hýbame od tých 30-35 kg. A toto je v pohode. Čo ešte v pohode, to človek to tiež neprenáša. Aspoň to len tak s nožkou neodkopneš, len také srandy. Potom je zaujímavé, keď človek o to zakopne. Toto je zaujímavejšie. Čiže, no poďme, takže máme pracovné dosky na krajanie, ktoré nechcem momentálne, lebo nemám umývačku riadu. Potom čo tu vidím, čo tu vidím, čo toto je? Toto sú čo? Obklady, či čo to je? Také 3D obklady na steny. Dá sa aj takéto normálne klasické dláždice. Lebo to vyzerá fakt jak šperk, alebo jak proste niečo brutálne. Ono, tieto maličké potom viacero. Vyzerá to fakt úplne, ako keby to bol nejaký plast. A pritom to je betón. Super. A tu každý jeden výrobok vyzerá tak perfektne? Áno. To vyzerá brutálne. Ja si na tom, tým, že, ako som hovoril, som perfekcionista a fakt, že odo mňa nevidie nič, čo nie je... Treba len toho murára, ktorý to perfekcionalisticky zalepí, hej? Tak. Tým, že v podstate ja mám len výrobu a s tým, že doručím a už si budú musieť zákazníci... Čiže potom... obklady a potom ešte napríklad máš také výrobky bežné, ako je ten obklad? Že máš skladovku? Tieto mám aj na e-shope, na svojom. Čiže máš aj e-shop, hej? Tak, hej. Zatiaľ celkom dobré. Battle Art? Battleart.sk hej. Super, pozrieme potom, neskôr. Hej. A mám tam viacero verzií, mám tam aj popísané v podstate nejaké blogy o tých kuchyniach. Máš? Teraz to ešte rozbieham trošičku. Časovo sa to nedá. A to stíhaš? Lebo podľa mňa máš toľko roboty, že... Lebo to je časovo náročný proces, ja si myslím. Je a tie kuchynské dosky ako v rámci na tú jednu kuchyňu
ten týždeň a pol minimálne, v závislosti od toho, ako to je komplexné. Ak sú nejaké... A jasné, to je na mieru, čiže chápem, že to môže byť jedna doska aj rok, môže robiť aj týždeň. Čiže... Tak, dá sa to aj za 2 dní, ale ono to všetko závisí od toho, čo ten klient potom chce. V akýchkoľvek farbách. Čiže ja si tam primiešavam tie pigmenty priamo do betónu, takže to nie je farbené, ale je to priamo, ten betón je zafarbený, znamená, že je farebne stály a viem sa prispôsobiť. Najjednoduchšia verzia je vždycky buď tá sivá, alebo tmavšia a biela, tam musím už použiť potom ten biely cement, ten je ale 4-násobne drahší ako ten klasický. To je rasistické. Toto bolo veľmi dobre. Prečo je biely vždycky drahší? Je drahší, lebo je kvalitnejší, je pevnejší a je vyrábaný. Farebne je vždycky vlastnejší, lebo nekvalitný. To je rasistické, to je strašne rasistické. Ono vyrába sa pri vyšších teplotách, takže tam aj tie náklady majú oni na to vyššie. Biely sa musí vyrábať vo Švajčiarsku alebo v inej krajine. Z Nemecka hlavne, sú kvalitné, no. Dobre, takže vieš miešať aj rôzne farby. To bola moja ďalšia otázka. Som sa chcel spýtať, že či vieš mi aj červený betón spraviť? Dá sa. Aj ružový? Že by pasoval k mojej tejto sukni? A dá sa aj rúžový, určité obmedzenia to má. Chápem. Keďže aj bude starorúžový alebo betónovo-rúžový? Ten betón, on keď zreje, tak on sa vytvára v podstate, on sa kryštalizuje a tým pádom tá farba trošičku vybledne. Takže až také... Takže nevieš presne namiešať farbu, ale vieš zrobiť veľmi krásnu farbu. Ako veľa krajšiu farbu, ako je vo vzorkovníku, predpokladám. Tak podľa toho vzorkovníku sa viem držať, ale napríklad takú, že čiernu, ako je, neviem, ten obal na tom tablete, tak tako sa nedá spraviť. Chápem, lebo tam je materiál. Tam sú tie materiálové obmedzenia, že trošičku je to vždycky bledšie. Farba surovín, lebo tam tak. Nedá sa to. Čo je najkrajšie, taká klasická. Dodacia doba, napríklad na bežné veci a dodacia doba. Sme sa bavili na dosku, že môže byť od týždňa aj po X. Tieto veci, ktoré máš skladom. Tieto veci mám skladom, tie viem, ak sú skladom, tak viem ich v podstate expedovať druhý deň. A keď by som chcel napríklad špeciálnu farbu, tak zase počkám týždeň X, alebo v podstate podľa metrov štvorcových asi vieš mi potom povedať, že... Ono to je na takú bežnú stenu, kde máme 7-8 ale ja si myslím, že 7 až 14 dní je bežná dodacia doba pri stavebných materiálov a nikto to ani veľmi nerieši. Pri niektorých dlážbách aj 3 mesiace. No. Čo sa to importujú z Talianska, tak tam sú v podstate... Že to je bežné, hej. Dlhšie čakacie doby. To je super. Prispôsobiť sa to dá, aj keď mám na e-shope mám určité veci, alebo určité farebné škály, ktoré tam mám, tak ono, keď je nejaká požiadavka, tak sa dá upraviť podľa klienta. To znamená, stačí jeden e-mail, a už sa vieme potom ďalej dohodnúť, čo a ako. To sú tvoji bežní zákazníci? Predpokladám, že tatranskí títo developeri? Od tatranských developerov po bratislavskú developnú smotánku, áno. Super. Práce máš dosť? To je relatívne, furt sa to dá škálovať. Momentálne tým, že sme na začiatku, nesťažujem sa, ale škálovať sa to dá furt. Tým pádom by som bol rád, keby sa to aj posunulo potom ďalej, že už naberám viac zamestnancov a týmto smerom sa uberáme, tak by to bolo tiež zaujímavé. Super. Čiže to je len máš tam viacero vzorov na internete a tak ďalej. Ešte som sa chcel spýtať, čiže to je jediný vzor taký, alebo vieš mi vyrobiť nejakú špecifickú? Aj na tej mojej internetovej stránke, tam mám viacero tých druhov, tak to nazvem, ale viem aj potom robiť na mieru, keby tebe napríklad, že ideš si prerábať byt, tvoj architekt, povieš mu, že chceš stenu z betónu, tak on ti vie navrhnúť, že nejaký nepravidelný tvár alebo niečo konkrétneho, čo chceš na tú stenu spraviť. A ty si buď priamo cez neho, alebo ty a dáš si požiadavku ku mne, ja ti to viem naceniť a potom sa dohodneme na tom, že či to bude... Čiže ty keby si vedel mi spraviť aj napríklad aké autičko, 3Dčku, ktoré by bolo z betónu, dajme tomu. Ako reálne to je? Dá sa to spraviť? Ako reálne, že by si mi vedel aj zopakovať tento vzor 10-krát, aj 100-krát, hej? Lebo... 10-krát, 100-krát, ono keď sa urobí nejaká tá maketa, tak sa na to sa dá urobiť forma.
Asi vieš robiť sám makety, aj formy, hej? Áno, všetko sa dá. Ono, buď sa to dá aj 3D tlačiť, vytlačiť. Chápem, že ty, že 3D tlačou maketa sa vyrobí CNCčkom a ty vieš tým pádom vyrobiť čokoľvek. Tak. Aj vlastne, tým pádom si vyrábaš vlastné formy. Na tie obklady mám vyrábam si vlastné formy, tam mám aj stroj, ktorý v podstate tým, že sa nahreje ten plast, vákuovo sa potom odrazí tá matrica a podľa toho si už potom keď potrebujem viac tých foriem, tak si ich viem vždycky dorobiť. Oni sa dajú niekoľko 100-krát používať, takže to nie je, že teraz za každým si musím vyrobiť tú formu, ale mám mašinku, ktorá... To nie je to taká silikonová forma alebo niečo, jak tí majú tí takí. Záleží od toho čo. Ak je to jednoduchá forma, ako je ten obklad, tak ten sa dá urobiť z toho plastu. Ak je to niečo komplexnejšie, ako si spomínal to auto, tak už je to lepšie, lebo tu musí mať určitý aspoň ten stupňový úhol, aby sa to dalo vybrať z tej formy, keďže to je plast, je to tvrdé. A potom už zo silikonu potom sa odlievajú tie formy na také komplexnejšie veci. Či už sú to nejaké sochy, kvetináče, alebo niečo Anielikov a tak ďalej. Anielikov, áno. Super. Takému sa moc nevenujem, ale áno, dali by sa. Ale prečo by si sa nevenoval Anielikom, hej? Máš už nejaký taký prúser, čo si sa stal z toho, okrem chlorovodíkovej kyseliny? Betónový prúser. Betónový prúser. Tudy cesta nevede, alebo niečo? Betónový prúser mám akurát, keď mi pustila forma. Odlieval som a keď zle zašrobovaná forma hydrostatický tlak, vytlačil formu, otvorilo sa teraz 150 kg betónu, vysokohodnotového betónu, ktorý stvrdne na veľmi tvrdo a pri prílne ku všetkému sa ti rozlejú uprostred garáže a máš ho všade, takže veľmi rýchlo zbieraš. Aha, asi to stihol, lebo keby si tam nebol a toto sa stalo, tak máš tak, našťastie pri odlievaní. By si mal skulptúru v garáži. Hej, by som mal veľmi, veľmi krásny zážitok druhý deň, keby som to našiel. Super. Nie, že super. Nechcel by som to vidieť. Ale ono sa to dalo vyriešiť, rýchlo pozbierať do kyblov, do nádob a poumývať, počistiť a potom forma na druhýkrát. To sa s nejakou neobvyklou požiadavkou v svojej takej praxi? Okrem toho rúžového betónu od teba nič, čo by ma vyviedlo z miery a čo bolo veľmi zaujímavé, stolík z Mosadzou. Som robil taký anglický názov, taký inlay, že bolo priamo v tom betóne zakomponovaný tá Mosadz. Taká vzorka, taká ako kvázi hexagón rozdelený na 3 časti a to sa tak opakovalo pozdĺž celého. Tak, kde sa to dá vidieť na tvojich Facebookoch, Instagramoch? Nemám to na Facebooku, nemám to na Instagrame, ale môžem ti poslať tú fotku. Ja, že by ľudia videli, že by si pozreli, čo to znamená. Kľudne ti ju pošlem a môžeme ju tam dohodiť. Kde by si chcel firmu posunúť v najbližších rokoch? Okrem toho, že chcel by si viac zákazníkov, alebo lepšie povedané, chcel by si rozšíriť svoje portfólio výrobkov, aj povedzme to takto, lebo čo zákazník, to nový výrobok alebo niečo, nejaký nový nápad. Tým, že tá kreatíva ma baví na tom, tak hlavne tam by som to chcel posunúť do toho nábytkového, tie nábytky z toho betónu sú veľmi zaujímavé. Stolíky, to sa dá robiť nábytok z betónu. Stolíky, takéto veci. Skriňa klasická. Dajú sa aj skrine, napríklad tá vrchka, keď je nejaký lowboard pod televízorom, tá vrchná doska, alebo aj dvierka. Tým, že ten vysokohodnotový betón, on sa dá fakt, že do teňučkých, tenkých rozmeroch robiť. Tak aj tie dvierka sa dajú kľudne, alebo nejaké tie šuflátky, tá predná strana, tak sa dá z toho spraviť. Takže je to veľmi, veľmi zaujímavý materiál. To som nevedel, že nábytok, to je super. Hej. Umývadla sa dajú taktiež robiť. No to som videl, umývadla. A váne? Váne, akože tu, keby bol záujemca, tak určite by som to vyskúšal. A vyskúšal by som to ale najradšej sám pre seba, lebo robiť takýto experiment u niekoho doma s plnou váňou je to také... No to by koľko taká váňa môže mať? 400 kg? 300? To už musí byť riadna pálka. Ale tak ako sú aj z mramoru,
tie vane, sú z hociakých, buď z tých kompozitných, alebo potom ten liatý mramor a tak ďalej. A tam už sú tiež tie váhy, sú už potom diametrálne rozlišné. Potrebuješ mať aj dobrú statiku na peknú váňu. Tak. Super. Ešte také, že máš sa v pláne vrátiť niekedy ku gastru? Rád váriš? Váriš doma alebo vári žena? Tú prácu milujem. Akože fakt, že keby sa mi to dalo sklbiť s rodinným životom a s tým všetkým, ako by som si to ako som si to kedysi predstavoval, tak vedel by som si to v tej dobe predstaviť, teraz už nie. Neviem, baví ma váriť doma, baví ma váriť pre kamarátov a tak, keď sa robia nejaká takáto akcia, tak je to zaujímavé. Ale neviem, či by som sa vrátil do toho. Možno keď budem mať veľa peniažkov, tak si otvorím reštauráciu. Také fakty, mám taký kvízik pre obyčajných ľudí. Existuje nejaký betón, ktorý bežní ľudia nepoznajú? Hlúposť som povedal? Alebo koľko betónov vyrobíš za jeden deň? Na miešačku alebo na 3? Zaujímavú zákazku som mal tiež pre jedného pána. Kolo celého domu v podstate z betónové stupnice si dávalo robiť. No a tam išlo nejakých 7 tón cementu, iba čisto, nie cementu, ale betónu. Tak. Takže to bolo tiež také zaujímavé, že v priebehu 2 týždňov 7 tón, v podstate ja tým, že fungujem v málom ešte, nemám nejaké... No hlavne si specializovaný na detaily, tak, čiže na také menšie produkty. Nie na objem taký. Tak, áno. A na takú inakšiu sféru som zameraný, takže bola to zaujímavá výzva, ale za 2 týždne tých 7 tón... Ako to musí byť šťastný ten človek, mať takú kvalitnú robotu na 7 tónach, tak to musí byť porcelánové schody. Ešte som sa pýtal, že kto varí doma? Žena alebo ty? Väčšinou žena, keďže ja som pracovne vyťažený. Väčšinou už ráno, tým, že si ešte pred robotou si idem zacvičiť, potom syna hodím do škôlky a idem už do práce. Takže z tohto hľadiska tie obedy väčšinou pripravuje žena, ale tie víkendy sa snažím aspoň... Mať také, že 3-chodové, 5-chodové Ak to bude pozerať žena, tak raz do mesiaca, ak to nebude pozerať žena, tak 3-krát do mesiaca robím ja večer obedy. Ale nie, snažím sa, keď mám voľnú chvíľu, alebo keď mám na to náladu, tak uvarím veľmi rád. No ale nie je to už čo tie objemy, čo som varil v gastre. Takže len doma pre rodinku. Rýchle otázky. Mal si niekedy v kuchyni taký stres, že si povedal, že serem na to? Niekoľkokrát do dňa, áno. Niekoľko rokov, hej. Máš rád jedlo, ktoré varíš? Alebo preferuješ nejaké jedlo, ktoré ti niekto druhý varí? Ak to je dobré, tak od niekoho druhého. Bola v tvojej kariére v kuchyni niekedy nejaká taká vážna situácia, že sa stal nejaký strašný prípad, o ktorom nikto nevie? Napríklad nejaký prúser strašný? Strašný prúser? Ktorý všetci zakryli? Alebo ty si zakryl? Taký, čo sa mi podarilo zakryť, asi nie. A boli také situácie, že učňovi povieš tak ako klasika, čo sa rozpráva, to pozná si každý. Zliať vývar a zlé vývar a donesie ti kosti, čo má robiť s kostiami. A ty však kosti vyhoď. Tak na čo sme to varili? No však, aby sme mali vývar. Potom zbledol a že on to zlial rovno do vylovky. Takže takéto zaujímavosti. Kolegu som mal, ten strašne rád chodil za malým nožikom a strašil ľudí. Išiel ťa akože bodnúť a buchol ťa čepelou. No a kolega sa zľakol, tak sa akože odtlačil, ten si ho vrazil rovno do brucha. 6 cm do hĺbky, takže policajti, etc. Takže to bolo také zaujímavé. No, zvláštny koníček, hej. Hej, on mal taký... Keď ťa koníček dokáže zabiť. Hej. Alebo aké najväčšie teplo si mal v kuchyni? Viac ako 30 stupňov? Najväčšie teplo v kuchyni? Keď nám vypadla klimatizácia v Taliansku, jedna kompletná stena presklená, pražilo slnko, tak na grille sa mi tak nahrialo tričko, jak som sa vrátil, tým, že človek dopotený, nie? Takže kompletne mokrý. A jak som sa vrátil, sa mi oprelo, tak som mal až plus giere, takže si vieš predstaviť asi, ako tam bolo teplo. A keďže tú klimatizáciu nám nejak tak skoro neprišli opraviť, tak sme si tam užili krásne 3 týždne vtedy v tej kuchyni. Kde bolo v tieni vonku minus 40, plus 45.
Takže v tej kuchyni bolo veľmi zaujímavé. Super. A čo máš na raňajky najradšej? Vajíčka alebo sladké? Na raňajky najradšej. Sladké alebo slané, hej? Na raňajky najradšej slané. Slané. No. Neviem, ja si tým, že som... dobre, teraz už poviem len vegetarián, ale vegán asi 10 mesiacov. Som bol čisto z zdravotných problémov a tak ďalej, tak som bol odkazaný na to, že som vysadil mäso. A teraz som zakomponoval aj trošku tej... Teraz si vysadil zeleninu? Nie, teraz som nevysadil zeleninu, len som pridal mliečne produkty a vajíčka, čiže tie mi chýbali najviac. Tak ti poviem, že mám rád najradšej slané, ale robil som si v podstate také pomazánky z cíceru, z fazule a z takýchto vecí. Takže toto ma strašne bavilo. Čo ti najviac chutí z talianskej kuchyne? Všetko. Dobre, dám najviac. Lazagne? Aj keď to tak, že... Lazagne bolognese? Lazagne, ako tam, keď sú domáce, kvalitné, tak je to veľmi, veľmi zaujímavé. Z thajskej? Nie, neviem. Nepoznám, neviem. Z vietnamskej? Neviem. Ani ja, za to sa pýtam. Nie, akože do tej... Zo slovenskej? Zo slovenskej. Zostanem verný. No, keď sú to není halušky, tak to budú... Vypražaný sír? No, toto prosím nie. Ale takže klasické slovenské. Cesto presne jak na slivkové gule. Čiže zemiakové cesto. Žiadky? Nie, a normálne... ako slivkové gule, keď sa robia. Zemiakové cesto, ale vnútri je klobáska. To už chápem. A ku tomu kyslá kapusta. Aha. Je to niečo neskutočné. Je to dobrá kombinácia, že tá klobáska vnútri, k tomu trošku udeného. Aj zvukovo to je celkom dobré. Čo by si dal v reštaurácii slovenskej, keď by si nevedel, čo si máš vybrať? Neviem, toto mám furt problém a hlavne teraz, keďže som... Je klasická slovenská reštaurácia, vojdeš podnik denné menu à la carte. Hej. A nevieš si, čo si máš vybrať, lebo všetko vyzerá krásne na tom obrázku. Lákavo. Za tomto. Tým, že nič nepokazíš, no tak vypražaný syr. Slovenská klasika. Aj keď to... Nie, ale tak nemám na to chuť, nechcem to, ale keď už sa mám najesť, tak viem, že to nepokazia. Ak to nepoznám, alebo ak to ambiente vyzerá tak ako v 90% slovenských reštauráciách, tak si poviem, že aj tak to bude chutiť tak ako v 90% slovenských reštaurácií, tak idem do tej istoty. I keď aj to som už zažil, že sa dá pokaziť. Takže... A čo by si nikdy nedal na Slovensku v reštaurácii? Nikdy? Nejaké cestoviny so syrovou omačkou. Alebo smotanovou omačkou celkovo takto. Super. Poďme ku betónu. Bol betón pre teba láska na prvý pohľad? Alebo až na druhý pohľad? Alebo išlo o peniaze. To bola láska cez prachy. Nie, vôbec nie. Mne sa páčila kombinácia, alebo tá surovosť toho betónu v spojení s drevom, s kovom. Tá kombinácia ako dizajnovo sa mi to strašne páčilo, preto ma to začalo zaujímať aj to v rámci toho, že som to chcel na tú pracovnú dosku. A potom, keď už som začal viac o tom si študovať, aby som vedel, ako sa to robí, tak aj človek zistí viac o tom, že aké možnosti sú. Takže to bola fakt, že láska na možno 5. pohľad. A hlavne čím viac som o tom vedel, tým ma to viac zaujímalo. A som si povedal, že prečo to nespojiť, tak ako sa ma ten sused spýtal, lebo bez neho by som možno by som začal nad tým rozmýšľať časom, ale nie hneď od začiatku. A to bol taký moment, že fakt že prečo nie? A furt som sa do toho ako si nemal. Ale nakoniec som našiel ten správny trigger point, že ma to presvedčilo, že idem do... Je betón materiál, s ktorým sa pracuje ľahko? Je betón? Betón nie je betón ako betón? Áno. A nie je betón ako je betón. Betón ako taký je veľmi zložitý, keď s ním chceš pracovať tak ako ja. To znamená, že sú tam určité, lebo stále sú to prefabrikáty. Nerobíš to na mieste, je to vyrobené a tam sú dôležité postupy, predpokladám. Postupy, hlavne prísady, hlavne pomery, hlavne fakt, že na gramy vážim niektoré veci. Tam sa s tým hladkať a tak ďalej. Áno, mojkať sa, hladkať sa a hlavne aj postup, ako to miešať a tak ďalej, aby to nepraskalo, aby to nepracovalo, aby to znieslo aj nejaké výkyvy tej teploty, keď na to hodíš horúci hrniec, aby to nerobilo to, čo nemá.
tak je veľmi dôležité, aby tie postupy boli dodržané. Postavil by si dom z betónu? Keďže si už jeden postavil, ale čisto betónový. Čisto betónový? Prečo nie? Ináč, páči sa mi to architektonicky a ten betón, že takto prvky, že celé steny pre ten pohľadový betón, keď sa urobí, je to veľmi krásne. Že aj akumulačná schopnosť toho betónu, že... Áno. Ale potom máš problém s tou druhou schopnosťou, že je to akumulačná schopnosť. Áno. Akože ono, keď je to zateplené, tak vnútri to ono to dobre vyzerá. Pekný betón s veľkým sklom nikdy nebude škaredý, hej? Tak. Čo by si zrobil, keby si mal neobmedzený rozpočet alebo neobmedzené možnosti? Čo by si urobil? Pre seba, pre svet, pre kohokoľvek. To je taká otázka od jedného prvého hostia. Jedného z prvých. Neobmedzený rozpočet? Alebo možnosti, alebo rozpočet, alebo čo by si zrobil pre seba, pre svet, pre kohokoľvek. Pre seba asi... Svetový mier, hej, klasika, holuby všade, pečené holuby. Nepotrebujem svetový mier, ako je to pekné, ale keby mal každý dostatok, tak by aj ten svetový mier bol. A to znamená asi pomôcť tam, kde je treba. Že aj tu tá infraštruktúra na tom Slovensku, keby sa pohľa desi lepšie, tak by to bolo veľmi prospešné. A hlavne do toho vzdelávania. Tam by som asi... No a čo by si povedal sebe? Aký by si dal svoj odkaz svojmu mladšiemu ja? Či by si pokračoval v tom, čo robíš? Že by si proste... Aký by si mu nechal? Ja by som mu povedal, že má s tým začať skôr. Nebať sa toho, nerozmýšľať nad tým toľko a ísť si za svojím. Čo by som k tomu dodal? Igor, máš nejakú otázku, ktorú by si dal pre nášho hostia? Čo mi vieš vyhotoviť, keby som ti dal 5,000 eur? Nech ľudia majú predstavu, že čo za 5,000 dokážeš zrobiť. Z vysokohodnotového, najdrahšieho materiálu a z toho najlacnejšieho. Hrobku. Do tej hrobky, takto, tie pomníky, takéto veci už som mal, že sa ma pýtal niekto, ale zásadne to nechcem robiť. Ale by si mal istú robotu. Isté, teraz je do tých mramorov a kameňov je taký výber, že nie, do toho moc nechcem ísť. Takto konkrétnu sumu, že čo by si vedel mať, velikánske schodisko alebo veľmi, veľmi, veľmi veľkú kuchynskú linku. Super, stáď ale až po Kežmarok. Nie, akože takú riadnu kuchyňu s tým, že s integrovaným umývadlom, s nejakými fičurkami a takto. Mm-hmm. Takže tam by sme sa vedeli úplne že vyriadiť na kompletku. Možno aj nejaké tie dvierka z toho betónu a takéto vecičky. Fakt. Takže aby to bolo veľmi zaujímavé. Pekne cenovo dostupný, to nie je zase také strašné, vieš. Ja som mal predstavu, že za 5,000 eur mi zrobíš treba z vázu, vieš. Že tam to začína, no. To bola moja predstava. Podľa toho, čo sa tu rozprával. Nie, tak tam končí tá predstava, vieš, 5,000 eur váza, tam je jeho... Také bude s diamantom. Tak ako, to sú už také excesy, ale také tie užitkové veci. A tam sa to radovo pohybuje okolo tej 1,000. Normálne bežné veci. Čiže aj bežná objednávka sa pohybuje okolo 1,000? Tak. Že to je super. Ono s tým, že tie stoliky, tým, že je to unikátne, nikto to nemá doma, že nejdem tak ako stolik z IKEA, budem mať každý druhý, ten istý. Aha, my máme taký istý. Toto sa vám nestane. To poteší, hej. To ťa poteší. A toto zabezpečí v podstate tú unikátnosť toho vášho domova, toho klienta. Čiže bavili sme sa už aj napríklad o tej údržbe? Údržbe, možno som čo si spomenul, ale tak vo všeobecnosti jarovou vodou a handrou človek nič nepokazí. Tam som spomínal, áno, aj o tej kyseline, že si dávať na to pozor, ale taká tá bežná údržba, čo sú tie stolíky a takto, tak tam sa netreba ničoho báť, jednoducho to utrieť. A ak je to pri kuchynských linkách, tak takéto klasické čistenie a hlavne nenechať nič. Keď sa niečo rozleje, tiež to nenechávate týždeň. Ocot, červené víno a horčica. To sú také najväčšie zabijaky. Uh-huh. Ale tak ako to je pri mramore, tak ako to je pri iných veciach. Žiadne mŕtvoly na kuchynskej doske dlhšie ako jeden deň. Hej. Keď vám zdochne škrečok, tak ho tam nenechať a starať sa trošičku o to.
Dobre, Michal, ja ti ďakujem za dnešný rozhovor, aj keď ako prerušovaný sex, bolo to úplne, že... Ale o to je lepší záver. O to je lepší záver. Bolo super počuť všetky tvoje zážitky od šéf-kuchára až po betón. A ako ničíš svojich nepriateľov v kyseline. Kto to nepozeral, mal by si to pretočiť niekde na ktorú minútu. Nebudem teraz hovoriť. Ďakujem Igorovi, že dal inšpiratívne otázky. Neviem, či zvažuješ tú ponuku na ten pomník za 6 000? Ja ešte zvažujem, či pomník či urna. Aha, lebo mám tam províziu 1 000 eur, to bolo by dobre, že by sme to dohodli teraz. Hej, nehovor nikomu nič. Ja ďakujem všetkým, že ste vydržali pozerať tento podcast, lebo je to ťažký, betón je ťažká vec a šéf-kuchársky koníček alebo chlebíček je ten najťažší. Tak je to. Ťažšie ako betón, by som povedal. Som rád, že si zmenil svoju prácu, nie tak akože, ale že si sa dostal k niečomu inšpiratívnemu a že môžeš pomôcť ostatným ľuďom a že toto môžu mať títo ľudia u seba doma. Odkazy na sociálne siete, na webovú stránku betelart.sk nájdete dole v popise. A to je takisto odkazy aj na Igora, aj keď nič nehovoril, ale takisto aj odkazy na Igora. Keď máte nejakú otázku na môjho veľmi dobrého kamoša od dneska, tak napíšte dole do komentára alebo rovno sa ozvite jemu. Hej. V podstate také veci má priamo na sklade. Keď chcete niečo špeciálne, urnu, pomník alebo stôl alebo niečo, kuchynskú dosku, píšte jemu. Mne, lebo ja berem províziu. Hej, čiže ďakujem všetkým. Počúvajte, odberajte tento kanál, lebo keď nebudete odoberať, tiež je mi to jedno. A držte sa. Čaute. Čaute. A Michal, ešte ty čo by si odkázal internetu? Steveovi Jobsovi alebo nejakomu inému. Čo by som odkázal internetu? Ďakujem za pozornosť. A keď nejaké otázky alebo nejaké požiadavky kľudne na tej mojej internetovej stránke sa dostanete ku e-mailu a tam... Lebo keď napíšete mne, ja budem mať províziu. Keď napíšete jemu, žiadna provízia sa nekoná. Kľudne aj telefonicky. Takže díky moc. Ešte raz. Díky. A vidíme sa pri ďalšom podcaste.